Čomu sa venuje moja firma? Venujem sa ubytovaniu v Terchovej. Finstat spracováva rôzne dáta z štátnych registrov a inštitúcií. Teraz už som sa tak vyprofiloval, že som vlastne vizuálny umelec. Moje firmy sa venujú usporadúvaniu koncertov, to je hlavná náplň. Primárne čo robím je, pomáhame ľuďom rozbiehať firmy, boostovať, posúvať ďalej na vyššiu úroveň ich firmy. Moje firmy sa volajú Bystri SRO a Lab Cafe SRO. Moja SRO sa volá Apartmány Skalka SRO. Radoxis Studio. Firmy sa volajú, všetko je okolo toho názvu Fragile, je tam Fragile SRO, A Cappella, Voices, čo je v preklade Hlasy, a aj Hlasy SRO. Tá naša firma sa volá Finstat SRO. Firmu som si zakladal cez firmaren.sk. Zakladal som si firmu cez spoločnosť firmaren.sk. Finstat sme zakladali cez firmaren. Firmu prvú som si založil pred pár rokmi cez portál firmaren.sro. Ako funguje firmaren? Rýchlo, jednoducho a pomerne lacno. Neviem úplne celkom, ako firmareň funguje. Viem, že funguje online. No, ešte čo si spomínam, tak to fungovalo to akože dosť bezproblémovo. Funguje online. Bolo je to bezpečné, no, nedal sa to hacknúť. Na portáli firmareň.sro si zakliknem vlastne vytvorenie novej SRO, je tam aj živnosť. Všetko sa tam jednoducho vypisuje, sídlo firmy, názov firmy, činnosti. A toto celé odpošlem a vlastne v ten deň mám PDF, ktoré môžem vytlačiť a ísť rovno k notárovi. Je to rýchle, dobré, spoľahlivé a založil som tam niekoľko SROček, takže odporúčam každému.